Vítajte pri ďalšom dieli Studio Relax, ktoré je opäť naživo, pretože sme si povedali, že keď sme naživo, je tu tá interakcia s vami a ste úžasní, tak sme si povedali, že dáme ďalší deň a ďalší diel, ktorý bude takto s vami tu opäť. A dnes to budú ale traja hostia. Je to a dvaja z nich nemajú radi takýto potlesk, to je taká menšia nápoveda. Tak sa poďme spoločne naučiť potlesk pre dvoch hostí, ktorí prídu o malý moment. Skúsme si to. A toto bude potlesk, keď sa niekomu niečo bude páčiť. Žiaden takýto. Lebo naozaj to nemajú radi. A privítame ich. Začneme slečnou, ktorá ten potlesk má rada. Je to Viktória Obedková. Veľký potlesk! A jej dva kamarádi, A ty vítame takhle. No poďte. Ahoj. Nazdár. Nazdár. Tak, fajne. Tak jo, Vicky, ještě jednou tě moc tady vítáme. Ještě předtím, než o tobě a o tobě a o tobě, zjistíme úplně všechno, co se dá. První otázečka. Jaký máš ráda relax? Jakou příchuť? Máme mango, kaktus, pomeranč, melón. Aloe vera, mojito máme. Aloe si prosím. Aloe. A Vicky, jestli se můžu zeptat já, jakožto první. Ty vlastně máš vedle sebe velmi dva vychované psíky. Jak je to vůbec možný, jak to celý začalo? No tak já si myslím, že jako každé malé dieťa, ktoré si praje nějakého parťáka a nějakého spoločníka živého do rodiny, tak som bola taká istá. A má mamka to vykšeftila veľmi jednoducho, a to tak, že jej snom bolo vždy cvičiť vodiace psy. Takže sme zobrali do rodiny nášho prvého vodiaceho psíka, ktorého sme najprv vychovali, potom ho ona vycvičila a pritom zostala niekoľko rokov. Odskúšali sme si, či nám to bude fungovať, či nás to bude baviť, a potom sa mi zažiadalo a zacnelo mať takého toho vlastného psíka. Lebo keď človek cvičí vodiaceho psa, tak vlastne každého pol roka sa to prestrieda, pretože po pol roku už ukončí ten svoj výcvik, musí ísť do tej novej rodiny. A nám bolo vždy smutno, no. A tak som chcela proste psíka, ktorý už so mnou bude navždy. Ježiš, to je jedna. To je strašne pekné. Ty sa tomu venuješ už 15 rokov? V podstate to rátam, odkedy som dostala toho svojho prvého psíka. Takže ten má teraz už, no, 14-15, hej. Wow, takže maminka cvičila vodiacich psov, tebe sa to zapáčilo. Aj. A už 15 rokov sa venuješ tomuto. Ty máš dokonca aj sociálne siete. Sledujem ťa na TikToku, na Instagrame, dokonca aj YouTuberka je z teba. Čo, aké videá tam točíš? Povedz ľuďom. Ja som na YouTube začínala s tutoriálmi, to znamená, ako naučiť psíka niečo, alebo ako z neho urobiť takého dobrého parťaka pre život. A na sociálne siete ostatné som sa dostala počas toho, ako prichádzali na scénu, takže sa to viedlo ruka v ruke. Vicky, ty si pre nás prichystala dokonca aj nejaký tanec so psíkmi? Neprichystala, ja väčšinou improvizujem, ale v podstate áno. Wow, dobrá, čo k tomu potrebujeme? Potrebujeme ideálne nejaký priestor, tak ale dajme tomu, že toto nám bude stačiť. My ešte môžeme odstraniť túto vec? No, to by možno nebolo veci. A ja si odtiaľto ale zoberiem, počkajte, hračku a papučky. Ježiš, ja, pane mení, ježiš, pane. Tak. A potrebujem asi nejaký ešte dobrovoľníky, nebo ne? Ako chcete, môžeme aj dobrovoľníkov do toho zapojiť. Chce niekto ísť do toho dobrovoľne? Á, tak to už si vybíráme dokonca. Wow. Koľko potrebujeme dobrovoľníkov? Začiaľ jedného. Dobre, ja. Začiaľ jedného. Nech sa menuješ. Veľký potlesk pre chalana. To je Adrián. Adrián, aký máš rád relax? Kaktus. Babu, môžem ho prosiť? Kaktus bude pre teba. Budeš dobrovoľník. Máme tu profesionálne vycvičených psíkov. Vojtík to bude viesť. Tak neviem, či to bude úplne OK, ale čo budeme robiť? Nemusíš sa ničeho báť. Čo budeme robiť? Teď nandávame psíkovi botičky, si môžete všimnúť. Proti šmíkové botičky, aby sa mu nešmíkalo. No šikovný. Super, poď. Výborné. Poďte chodiť trošku. Ešte sa musíš rozchodiť. Super. Si zvyká si. Čo by si chcel skúsiť? Dám ti najprv úplne jednoduchú úlohu. Napríklad, aby ti podal tú packu s tou papučou. Čo ty na to, hej? Dobre, pusť. Tak, tu máš pamosok. Iba mu povieš, najprv nech si sadne. Tak sedni. Tak, a iba mu ho dáš. Cože? Podať si aj druhú, ale musíš dať druhú ruku. A keď mu povieš toč, tak sa otočí. Toč. Tak odmeniu. Toč. Ona už urobila točku, všimol si si? Ona už urobila točku. Tak, a teraz pozraj na mňa. Keď vykročíš opačnou nohou, ako máš zo strany psa, tak a povieš slalom, tak on ťa popodbehne. Tutu, slalom. Výborne. A dáš odmenku. Slalom. Ukáž mu. Aha. Oh.
Výborne, no super, paráda. Môžeme robiť výskok na chrbát. A to môžeme skúsiť skúdne s niekým ďalším. Či chceš ešte? Páči sa ti to? Ja nabáruj potlesk pro Adriana. No a chalani, a teraz čo ste odniesli? Ten stolík. Tak ho máme priniesť. Nie, to ja potrebujem spopod neho tú vestu, čo tam bola. To nechaj na nás. Aha, tu je vlastne, dobre, ja som si a že by si Oliverek na sebe vzal? To je špeciálna neoprenová vesta. Taká, ako sa používa na potápačoch. Až na to, že ona je celopogumovaná. A tu na zozadu, keď pes na mňa skáče, tak sa mu nešmíka a zároveň mňa nepoškriabe. Lebo inak by som vyzerala ako týraná žena. Takže to máš, to máš na to, aby sa psík na tebe nešmíkol a možno ho ani neusítiš na sebe. A teraz, budeš to musieť dať na všetky štyri? Ježišmarie. No a je problém. A je problém. Ktorým smerom, aby to vyzeralo čo najmenej perverzne? Ktorým smerom? Nemusíš sa dotýkať rukami na zemi. Pozri sa na... No môžeš dostať tak. No to je ten nejhorší, čo môžem vybrať, ale... Udelej, bach! Ty, máš ho tam, počkej. Chcem fotku? Počkej, ja už idu na to. Sadni. Čiči, sadni. To je dosť dobré, taká sadni. Masáž. Braťo. O, nie, sadni si. Čičinky, sadni. Tak, to je skvelý. Hezky. OK, môžeš ísť dolu. Wow. Super, cítil si ju? No, jemne som cítil takú masáž. Dám ti teraz rád jeho na chrbát. Ješ nana? Poď nana. Poď, tu nana. Áno, výborne. Aha, po dolu. Cúvaj, cúvaj. Súvej, poď na na. Hezky. Wow. Toto už cítim. Oliverku, jaký to, je? Vieš čo, je to super. Taká dobrá masáž. Ale vlastne v pohode. Môžeš Zajka urobiť, keď sa... Tam ma to presne boli. Áno, tam. Dobre. Trošku ešte ľavú lopatku by mi mohol trošku. Super, výborne. Zabijáš si. Wow, toto bolo geniálne, starý. Díky moc. Dokážeme si vyskúšať napríklad s Vojtíkom aj nejaký tanec s nimi? Môžeme to skúsiť. Tak ja to skúsim. Tak, dobre, počkajte na pamosky. Jak je to slovíčko kouzelný, aby sa otočilo? Do tejto strany je to toč, ano. A do druhej je big. Alebo teda boogie. Boogie. To bude možno rozumieť. Boogie. Boogie. To je úplne ukážkový príklad. Oni, keď nepoznajú toho trenera, každý človek má totiž to inú pohybovú techniku, aby si sa veľmi sústredia na to, ako človek dáva tie signály. A ty teraz, jak si dal ruku hore, ano. Tak vôbec nezaregistroval to, čo si mu povedal, ale skôr reagoval na ten posun. Aha, takže ja skúsim nič neudať. No buď, alebo mu môžeš napomôcť posunkom, že ako keby chceš robiť vo vzduchu kolečko. Boogie. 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 Áno! Je to dobrý. Tak, a? Toč. Áno! Tuto sa potvrdili tvoje slova, že moc dobrý cvičiteľ nie si. Tuto uvedem, ja som sa chcel zeptat, jestli když to doma teď skúsim s Marlim, s Pičkotem, tak to on neudeláš. Udelal. Big one. Podľa mňa áno. Poďme najprv točku spraviť, dobre? Točka. To je toč. Toč. Aha. Točka to je niečo iné. Výborne. A teraz skúsim do tej druhej strany. Big. Aha, to bola chyba. Moja? Jeho. Skús povedať boogie. Boogie. Aha, fajne. Dobre, super. Výborne. A teraz si ten slalom. Skús. Slalom. Tak, a povedz slalom. A vymeň hračku a vymeň ruku. Slalom. Super. Cože, slalom, počkej mi. Co die? A vymeň na späť. Slalom. Skús. Slalom. Pohybuj rukami tak, ako chceš, aby išiel. Víte, super. A daj mu tú hračku za odmenu. Tak, výborne. On sa rád preťahuje, takže keď ju chytíš, tak bude ťahať. Pusť. Tak. Packa. Veľký potlesk. Toto je pre teba. Nech sa ti páči. Tak jo, je tady, jak už jsme říkali, brčking, je to velmi oblíbená disciplína naše. Oliver má rekord, který je kolem 6 vteřin. Mm-hmm. Je to věc, která se nedá vlastně za ní přiblížit. Máme tady sklenku s brčkama. Tvým úkolem je bez pomocí rukou vzít si do úst brčko, takový to nejhorší, trefit se do toho, aby pít to co nejrychleji. Je to celý na čas. A tu flašku si můžem přidělnout k sebe? Teď s flaškou udělej, co chceš, teď. Teď, potom ruce za zády. A pak, až to odpočítáme, tak ne. A ještě to odzvonilo, tak jo. Odpočítejte s náma, můžeme užít to vlastně, že máme diváky. Jdeme od 3, dobré? 3, 2, 1, jdeme. 3, 2, 1, teď. Jedeme. Ideš, pojď a poriadne do dna. Krásno. Hezky, pozor, počkej, pozor. Pojď, a potom mě se bude hodí. Vyndej brčko. Dobré. 11, 20. Wow. Dobré.
Nádherný. A dobré, to bylo ale. Já si myslím, že to bylo. Ano, ano, ano. Na našem žebříčku jako patříš k těm lepším. Určitě. Z holek rozhodně. A my jsme takhle, co Jasmínko, nedáš nějaký song, že bychom odměnili Vicky takhle, že bychom zahráli? Tak když jsme ve studiu Relax, tak možná můžeme brouknout písničku. Ta se jmenuje Fresh Jak Juice. Fresh Jak Juice, tak jo. Tak dáme pane Jasmínka i Fresh Jak Juice. A doprovodíš mě? No tak bude mi ctí. Tak mám jí tady, holku jednu. Tak můžem. Tak jo, tak jdeme na to. Fresh jak juice, jsem fresh jak juice. Fresh jak juice, unde je unaj fresh jak juice. Tak jsem někdo mi dal to zboží, chceš na něj kontakt, abys druhý hodně dožil. Je to ve mně, mě jen tak něco nesloží, jsem čistý adrenalin dožil. Jen tak, jedu jako tornádo a sorry, ale nic mě nezastaví. Je to tak, tak, miluju svý tempo a teď nevypadá, že ti zrovna vadí. Hledám to v přírodě, čerpám to přímo v něm. Dobiju příhodně, co potřebuju v přírodě. Prišli a vidíme sa takto opäť útorok 16:00. Čau. Pa, pa, pa. Ďakujem.